Celebritní rodičia, ich dennodenné starosti a radosti k tomu, vtipná moderátorka a skvelá hudba. Aj o tom je nová show Čau Lúza. Niečo, neviem, toto je fakt nepraktické. Parádne. To keby si dáš na krk, tak by sa ti to hrozne zle nosilo. Fakt vidno, že rodina je pre vás dôležitá. My si niekedy predstavujeme, že váš život musí byť úplne iný ako život bežných ľudí, že neriešite banality, ako sú rozhádzané topánky alebo neporiadok, ale možno je to aj úplne inak. Takto poznáme talk show Čau Lúza z obrazovky, ale teraz vás zoberieme do kuchyne, kde celý projekt vzniká. Bola to Lúza, ktorá prvá povedala, že ja by som sa chcela aj s inými rodičmi porozprávať o tom, že ako to majú oni, že ja mám toho môjho malého muža programátora, s ktorým vychovávame tie deti, ale možno iní ľudia na tom iný recept, ako to majú ostatní. Ja mám to divadlo a že chcela by som to vedieť. Je to ako keby návod na použitie pre možno ostatné páry? Ja dúfam, že a čo zatiaľ sledujem to, čo točíme, tak určite áno. Práve produkčná miestnosť je miestom spätnej väzby zo strany tak moderátorky, ako aj celého tímu. Práve to je miestnosť, kde ja to volám, že keď sem chádzaš, tak ego zavesť vonku na vešiak a bez toho hodiť dnu, lebo ináč proste to nedopadá dobre. Takže naozaj si tu hovoríme vec úprimne, hovoríme si veci na rovinu. Veľmi podobný charakter má aj maskérňa. Ono sa hovorí, že to maskérni sa podáva najviac informácií. Platí to aj tu, lebo vidím, že teda si tu ty, sú tu hostia. Tuto tak nefunguje, pretože to, že je tu teraz aj Heňa ako hostka, tak viac menej plánovane sa nerozprávame, pretože si nechceme povedať to všetko, čo si chceme potom povedať až pred divákmi. Hlava bolí a chrbát ho trápi, je samý štych, pár zlomenín má. A toto si nenechajte uísť. Martina Štefánková, Televízia Joj.